Also Schuldigung, als Teil. Das Polnische, ja, nem to htio. Baráč. Dobre, môžeme? Prečo? Áno, ja som to brala tak, že počkejte, tam sa povedať, prvé kolo. Martin Snežička na 5. 6. Paťo, 7. Jano. Šimon, dobre. Si idú dobre. To sú tam v čele, sú traja, čo idú jednotlivci a jeden je tam za družstvo. Do druhého kola vbiehame, čiže Martin je 4. Jano 5, Paťo 6. Výborne, ale opakujem, tam je 1. a teraz 3. bežia jednotlivcov, takže vlastne momentálne je pred nami v družstve len jeden, to je 34, ale verím tomu, že Maťo to ešte potrápi. Tretie kolo. Maťo je tam. 3., 4., 5. chalani fantasticky idú. Tí prví dvaja teraz sú jednotlivci. Takže výborne idú chlapci spolu, hádam to vydržia. Biehame do 5. kola a stále pozície sú rovnaké. Čiže tu je 1., 2., to sú jednotlivci. Maťo je 3., Patrik 4., Jano je 5. Super, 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 super bežia chlapci. Výborne. A do posledného kola biehame. Maťo je 2. Super, super. Paťko, poď. Jaj, Paťo, ideme, Paťko, ideme. Paráda. 3., 4. a Jano je 5. Janko, ideme, neobzeraj sa. A do posledného kola, pozrite sa, záver Martin Snežička urobil 50 metrov, stiahol a o 50 metrov vyhráva teraz do cieľovej rovinky. Fantastické volačo. Fantastické, super, super Maťko. Fantázia, Paťo 3. Paťo 3. a Jano bude 4. Chalani, volačo fantastické, čo ste vyviedli teraz. Fantastické.